No, nič. Ja by som sa chcel obrátiť na vašu perspektívu. Možno skôr, pán Gašparovič, ja samozrejme, neberte až tak vážne. Môžete, ale nemusíte. Ja vašu perspektívu vidím v takých možných dvoch rovinách. No nebudete predsa čakať do dôchodku tak proste tam v tých kúpeľoch, či v nafte sa vyvalovať. To je... Buď úspešný návrat do pedagogickej praxe, nie? Alebo do právnickej teda. Alebo... Pozrite sa, kto iný v tom vašom hnutí, okrem vás, zdravý, ohodlaný, príčetný, môže kandidovať... Neviete ešte, čo chcem povedať. Kto iný od vás môže kandidovať za prezidenta? Dobre som trafil? Ale áno. Čo? Áno. No kto? Pýtam sa, kto? Jaj, vy neviete? No sa pýtate, tak. A tu mám napísané. Začína sa to na G. Gauleiter snad nie. Si ho vzali naspäť? Nie. Nie, KDH. KDH vzal? KDH. No, to sú zberné strediska. No, pojde sa. No nie, vy na to nepomýšľate vôbec, že by však majú postaviť kandidátov pre Boha, kto? Tak ten už vôbec, ale... aj druhého som prešiel. Keď som počul, že niekde budú prijímať nové zákony týkajúce sa kandidátov na prezidentov, tak radšej nie. To má byť zákon hrozný. Zákon schválnosti? Nie. Že každého kandidáta budú najskôr kastrovať. Áno. A u vás tam niektorí takým vysokým hlasom už hovoria? No, čo? Tak ty nemajú šancu. Nie, nemajú.